Ladies and gentlemen, dámy a páni, vítajte pri ďalšom videu z dielne techhouse.sk alebo techhouse.cz. Pozdravuje vás Juraj Grafík, no ale ja tu dnes nie som úplne podstatný a dôležitý, lebo po zhruba 2 rokoch máme vo videu opäť hostia, je to momentálne najvychytenejší. Nebudeme hovoriť, že najlepší, lebo... Ani nehovoríme najvychytenejší. No, dobre, máš veľa hraní, ľudia ťa poznajú, veľmi veľa ľudí ťa pozná, takže si známy DJ. Tak by som to povedal. Dobre, nechválme už to. A kto by nevedel meno, tak je to EKG. Ahojte, zdravím vás všetkým, ktorí pozeráte práve recenziu alebo všetko, čo sa bude týkať nového Pioneer. Je to v podstate také predstavenie, lebo človek by mal recenzovať vec, keď ju poriadne vyskúša a spozná. My ideme skôr na to, inak my sa ideme tak jemne oboznamovať spoločne. Keďže to tu máme veľmi krátko. Toto je úplne prvý set, ktorý došiel na Slovensko. Objavil sa pre zaujímavosť aj na východe Slovenska, odtiaľ potom poputoval rovno do nášho showroomu, kde sa dal vyskúšať, otestovať. Mnoho ľudí to využilo a boli naozaj prekvapení z tej veľkosti. Tvoje prvé pocity a dojmy? Akože wow, je to brutálne veľké, je to brutálne ťažké a tak ako som sa dozvedel, tak ako si všetky v podstate nejaké novinky čítam od Pioneerov alebo sledujem recenzie, je primárne určený firmám, rentalovkám, festivalom a nie je určený pre nejakého hráča obyčajného, pretože aj tá cena je spôsobená naozaj, aby si to mohol dovoliť niekto, kto robí viacej akcií, viacej festivalov, môže sa to požičať na rôzne DJ-ské turné, takže firma Pioneer kooperuje s tým, že je to primárne určené pre DJ-ské turné a oficiálne na stránke alebo oficiálne na videu sa píše, že toto je najvyšší level, ktorý Pioneer aktuálne spravil. Povedzme si to otvorene, zase až tak veľa sa tu nenatrápili, lebo máme tu pred sebou rozčaptanú 900-ku zväčšenú a 2000-ku opäť tak oplastovanú a pridané veľké displeje, ale tie displeje fakt nie sú na škodu. Máme ich trošku tak zahnuté, lebo to sme presne rozmýšľali, že keď to DJ takto má, tak ho poriadne ani nebude vidieť. Ale my máme teraz zhruba tú výšku stolu, jak býva asi v tých kluboch. My máme presne tú výšku, ktorá je pre mňa absolútne úžasná, skvelá v tom, že môžeš, že tá ergonómia tých rúk a všetko môžeš rýchlo pracovať. Čo je úžasné, že naozaj vidíš, tá vizibilita je naozaj úžasná toho tracku, samozrejme k tomu sa neskôr dostaneme. Vidíš display, vidíš ako sa správa waveforma daného tracku a samozrejme je o mnoho jednoduchšie a úžasné skvelé v tom, že track si môžeš hľadať samozrejme nielen na normálnom prehrávači, ale aj na dotykovej obrazovke, ktorá tu je. A samozrejme k baleniu, ale to tu samozrejme nemáme, je potrebné povedať, že ja by som to tak pracovne nazval, že sa nachádza taká striežka a je na veľa videách a veľa festivaloch vidieť, že keď človek hrá cez deň napríklad Tomorrowland alebo Ultra, tak DJ začínajú a robia toto, alebo tu majú kartóny, takže primárne Pioneer myslel aj na to, že externá striežka, ktorá sa dáva asi týmto spôsobom, aby vám tam slnko nezavadzalo, takže je veľmi účelová na festivali. To, že urobíš player za 5000 a cez deň ti nejde, vlastne nefunguje. Že je robený fakt na ten nightlife. Ako je to logické, ale v podstate asi keď boli nejaké tie prvé prototypy na tých festivaloch, tak tam to ešte nebolo, alebo sa na to možno nemyslelo. Soudrozi na to nemysleli, ale už je to doladené, je to v balení. Tie strežky sme tam videli. Nakoľko to pomôže, určite nejaké percento viditeľnosti to zvýši. No. Je tu strašne veľa technických detailov, ktoré si aj prejdeme, ktoré sú využiteľné presne na festivaloch. Veci proti poškodeniu, samozrejme k tomu prídeme neskôr, keď budeme rozoberať mixpult, čo bude o chvíľočku, pretože častokrát sa stáva, že tie káble sú pohodené, v podstate môžu sa veľmi ľahko odpojiť. Na tomto pulte je príznačné to, že je všetko zaistené proti nejakému vytrhnutiu. Náhodnému vyťahnutiu. Zrušeniu DJ-a predčasne. Presne tak. Takže k tomu sa dostaneme neskôr. Zatiaľ môžeme povedať, že naozaj je to obrovské. Myslím si, že toto nosiť na akciu samostatne, kedy DJ si celý ten equipment úplne že rozbalí, je to v pohode, je to not real, ale myslím si, že je naozaj, a uzavriem to, primárne určené pre DJ-ské cestovanie, festivály a veľké rentály. Alebo kluby, inštalácie pevné. Presne tak. Dáme Red Bull a pozrieme sa na to podrobnejšie.
Na úvod sa ideme pozrieť na zadnú časť toho mixpultu, lebo je tam toho požehnanie veľa. Takže čo si ty, Miro, ako používateľ 900 spozoroval, aké rozdiely? No, Pioneer, čo som aj čakal, konečne vyslyšal DJ-ské prosby a jedna skvelá vec, ktorá bola aj aplikovaná v Mixpulte 2000 je to, že nemusíme používať externý switch, čo je veľmi úžasné, pretože veľakrát sa stávalo, že či už na festivaloch, alebo keď sa premiestňuje stav, tak sa vyťahol, tým pádom sa linkový kábel prerušil, ostalo ticho. Skončil. Presne tak. No, tu je tých Ethernetov požehnanie, no. No a tu konečne vidíme, že switch sa implementoval sa dovnútra, čo je úplne úžasné a ako máte možnosť vidieť, je aj veľmi zaistený, čo je úplne skvelé. Máme tu klasiku, digitál, budko je zmenené, čo som veľmi prekvapený, že nie je na veľké jacky, ale je na Canony. Opäť bavíme sa na festivaloch, kde je nejaký kilowattový sound system, presne čiže tak. Tie XLR-ka sú možno aj lepšie, čo sa týka jack, už len napríklad ti praska, keď ho zapínaš, vypínaš, čiže hej, je to možno logické, keď sa bavíme o profi veci. No. Máme tu klasiku, ktorá je zachovaná, samozrejme rekordový výstup, Master 2, potom tam máme všetky na linky fóna, to znamená aj gramofóny. Máme tu jeden mikrofón a toto asi budeš spomínať ty internet, ktorý je tu funkcii Kuvosa asi budeme. Hej, je tu aj World Clock, to je presne to, čo niektorí DJ, teda profesionálni, tí najúžasnejší, najlepší na svete vyžadujú. Je to, aby dokázali synchronizovať hudbu so svetelnou show. Nejaké väčšie podrobnosti vám k tomu nepoviem, ale je to tu, Mixpult je na to prispôsobený, nachystaný, takže ráta aj s takouto možnosťou. No ako vidíte, je to tu našrobované poriadne, sú tu dva mikrofónové vstupy. Je tam kostra na gramofóny, takže v tomto prípade môžeme povedať, že v tejto... Ale super je, že ho môžeš zamknúť, lebo nikto neukradol, hej? V tejto edícii naozaj oceňujeme to, že Pioneer vsadil switch dovnútra, budko spevnil, takže všetko je naozaj evidentne pripravená na festivaly a pevnú inštaláciu, aby sa nemohla stať nejaká nehoda, takže úplne to oceňujeme a je to veľký krok vpredu. Dobre, idem sa pozrieť na vrch. Ideme sa pozrieť na mašinu z tej vrchnej časti, je tu toho požehnanie veľa. Tá 900, ako som vravel, sa rozrástla o takéto dva, nazvime to slíže pracovne. Ja v rýchlosti sa pozrieme... Sloty? Áno, sloty, perfektné slovo. Tuto naľavo máme takú zázračnú vec, že Kuvo. Je to taký už nie úplne najnovší projekt Pioneeru, ale minimálne pre nás Európanov ešte v plienkach. Pokiaľ som správne pochopil, je to streamovacia služba, kedy sa snaží Pioneer priniesť hlavne zvuk priamo do vašich domácností, čiže je to nejaká live streamingová služba. Samozrejme, čo je možno plus alebo mínus, v rámci tej služby aj vidíte, čo ten DJ hrá, čiže celé playlisty. Tu je to krásne vidieť, že keď stlačíme na displeji Kuvo, tak vieme tu dopísať názov klubu, konkrétny stage, a vieme vlastne vysielať von. Automaticky sa nám teda rozbehne, čo je super, vieme tu teda sa postarať o to, aby tá hlasitosť bola v poriadku, aby to nešlo do prebudenia. Veľmi zaujímavé sú tu tieto dva vstupy, v podstate auxové, čiže teoreticky ešte dokážeme primiešavať nejaký ďalší externý napríklad mixpult, čiže do toho externého mixpultu vedia ísť nejaké jingle alebo nejaké je to výborné pre slučky. radiospoločnosti alebo pre niečo Presne tak. Streamy. Čiže na to je to tu prispôsobené. No a Miro sa už pustí do ďalších náležitostí. Takže predstavíme si celkový mixpult Pioneer Professional Mixer DJ M-Tour One, ktorý je upgradeom samozrejme Nexusového pultu Rady 900. Oceňujem, čo je najlepšia myšlienka na svete celého pultu, je, že konečne DJ môžu ho využívať na svoje back-to-back sety. Predtým boli rôzne zariadenia, kedy ste videli, že tu boli rôzne luxusné redukcie, ale jedna z najväčších vychytáviek tohto mixpultu je to, že môžete mať dva nezávislé slúchatkové vstupy. To znamená, ak jeden DJ si pripravuje pesničky, môže samozrejme štandardne počúvať na tomto vstupe, primiešavať si všetky fadere alebo samozrejme master. A to isté dokáže nezávisle druhý DJ, ktorý si na svojom prehrávači dokáže
taktiež nezávisle, bez toho, aby počul toho druhého, čo si pripravuje, si môže chystať svoj track, ktorý bude potom dávať na back-to-back. To je úžasné. Ja si myslím, že toto je jedna úžasná, skvelá funkcia, ktorá práve na back-to-back setoch chýbala, ktoré sú teraz absolútne veľmi populárne. Hej. Či už je to, ja neviem, Carcox a Capriati, alebo všetky tieto veľké mená. David Guetta napríklad, ten pustí play a čaká, ale nie. Joris Vorn s Nikom Fančulim a podobne. Takže, ktorí využívajú, vieme o tom, že Pioneer platformy. Toto všetko je samozrejme nadštandardná vec, ktorá je úplne nová, úplne úžasná. K tomu máme samozrejme Send Return, ktoré bolo predtým na efektore. Nachádza sa tu hore, to znamená primiešavanie. Čo hovoríš na to, že je to práve z vrchu? Tak bude to vyzerať tak akože vtipne, keď dáš ten kábel a ten efektor si niekde postavíš. Toto je samozrejme veľké. Ale možno je to kvôli tomu, že efektor nepoužíva každý, alebo každý má nejaký iný efektor, tak chcú asi, aby to bolo rýchlo zapojiť. Je to možné, pretože sa to nachádza vzadu a presne pre ten festival je, aby prišiel stage manager a napichol to rýchlo, takže myslím si, že to je logické. Funkcie sú kvázi nezmenené, filtre, ktoré sa nachádzajú na každej šabli, môžeš si pridať intenzitu, klasické efekty, ktoré sa nachádzajú zhruba ktoré sú 90% rovnaké ako na všetkých Pioneer Mixpultoch, 2 mikrofóny, prepínanie liniek, či už cez digitál, linku alebo fono. Samozrejme sú tu vstupy, kedy sa tam dá dať buď traktor alebo serato, ktoré si tam môžeš dať. Takže Mixpult je podľa mňa absolútna vychytávka a naozaj oceňujem upgrade na back-to-back sety. Otázne je, či je to hodné tej sumy, ale možno v prípade toho Mixpultu možno aj áno. Myslím si, že spoločnosť, ktorá či už festival zastrešuje 100 000 ľudí, nebude riešiť cenu tohto, ale naozaj je absolútne nosné a základná vec, aby DJ mal totálne najvyšší komfort, takže myslím si, že práve na tomto stave sa šetriť nebude. OK, tak môžeme sa ísť pozrieť pomaly na playere. V Tech House si predstavujeme najnovšiu sériu, vrcholovú radu s názvom alebo označením Tour M. Na našom stole je DM pult a potom sú tu CDJ s označenie Tour 1. Opäť, aby sme sa zorientovali, bavíme sa o sume zhruba 5000 € za jeden kus, čo je v podstate dvojnásobok toho, čo stojí klasická CD 2000 Nexus 2. Aké si ty postrehol zmeny, keďže ty aktívne Nexus si používaš, z nich hrávaš, to je pre teba tá základňa, ktorú používaš? Primárne Nexus 2 ostáva tá istá, len vidíme, že je trošku zväčšená o tieto hrany. Ale čo je absolútny upgrade a čo Pioneer v podstate priniesol ako novinku, je kvázi externý display, kde je v podstate radovo to isté, ktoré sa nachádza tu na prehrávači, vidíš aj oproti na obrazovke. Je to úžasné kvôli prehľadu, pretože niekedy sa stáva, že v tej rýchlosti tie tracky nemôžeš až tak nájsť, pretože nachádza sa tam len určitá časť informácií, alebo teda pár riadkov. A tu predsa vidíš tých riadkov viacej, to znamená, že ten tvoj set môže byť flexibilnejší, rýchlejší a počas toho si môžeš tie tracky samozrejme rýchlejšie vybrať. Čo je absolútne úžasná funkcia a čo je najdôležitejšie je to, že displej je plne dotykový. To znamená, že tracky môžeš absolútne rýchlo loadovať, ukážu sa ti nielen na prehrávači, ukážu sa ti aj tu na displeji, ktorý patrí Mixpultu. Môžeš pozerať horizontálne alebo vertikálne, ako samozrejme celý track vyzerá, priebehy, môžeš si to zoomovať. Môžeš samozrejme pozerať všetky tracky cez browse. A toto. Aby sme sa dostali k Mixpultu, vidíš samozrejme aj tú formu pred sebou, môžeš si ju takto vybrať navolením a tohto všetkého. Taktiež máš tu dva filtre, kedy svoj track, navolíme tam track, dáme tam to. Filter 1, je to samozrejme všetko o príprave v Rekordboxe, to znamená, že môžeš si vyberať tracky podľa artistov, to samozrejme treba ich všetkých zladiť.
Ďalej máš stiahnutý zo Zippyshare názov, tak si musíš prepísať, hej? Presne tak. Dobre. Ďalšia vec máš samozrejme žánre, ktoré si ty samozrejme musíš v Rekordboxe do detailu spraviť, keďže chceš byť precízny. Neťahá ti to z Beatportu napríklad, keď máš track? Samozrejme, to ti spraví, ale niektoré tracky môžeš zaradiť aj do rôznych žánrov, že ich môžeš použiť na techno, tech house alebo subžánrov. Potom sú tam samozrejme albumy, máš tam Filter 2, kedy si opäť v Rekordboxe môžeš ratingovať skladby, to znamená, ktoré hrávaš najčastejšie, priradíš 5 hviezdičiek a podľa toho, koľko im priradíš hviezdičiek alebo aké im dáš funkcie, tak podľa toho sa ti naladuje track. Nie. Potom tam môžeš mať farby, to znamená, farby sú výhodné napríklad pre niektoré roky alebo rôzne funkcie, ako si to ty rozdelíš. A potom je tam samozrejme vec, ktorú absolútne využívam, v akej tónine sa nachádza track. To znamená, aby boli veľmi synchronné, aby ten prechod bol harmonické, aby bol ten prechod úžasný. Aký track by si dal Pink značku? Drahoš. Tam máš? Dobre. No, jedna úžasná, skvelá, najlepšia funkcia je to a je vyhľadávanie. Ešte skvelejšia? Ešte skvelejšia. Tá predtým? No. Áno, ale táto je úplne tlačidlá skvelá. zabili, tie sú giga, mega. Tie sú veľké, to znamená, vyberieš veľká track, nájdeš, dáme si kubka nášho Amona a presne ho naloaduješ. Secrets? Aha, to je asi niečo iné. Tu vidíš samozrejme na displeji informácie o tracku, ktoré si tam dáš. Všetko samozrejme v Rekordboxe, príprava. Máš tu samostatné menu, ako si chceš navoliť, alebo v podstate ako chceš LCD, aby svietilo, či chceš viac, ako tam chceš, či tam chceš angličtinu, alebo slovenčinu, alebo všetky tieto veci. Porečené je najlepšie, no? Presne tak, máš tu vychytávky a celý ten displej je úplne úžasný, funkčný a hlavne je veľmi prehľadný. Si majiteľ klubu dobrého, kúpil by si to tam? Ako keby mi ten klub zarába, že mi chodí, že ja neviem, 2000 ľudí piatok, sobotu, tak prečo by som to taký klub vôbec na Slovensku, ty expert? Ja si myslím, že jeden je. Jeden je, no. Uvidíš. Ďalšia vec, ktorá je úplne skvelá, vidíš priebehy trackov a samozrejme vidíš tam aj hlasitosti, kde sa nachádza. Ale. Ako je hlasitý. To je zaujímavé. Dáme tam slučku a môžeš mixovať. Zaujímavé, že tie hlasitosti iba, je tam tá línia, že ti to tam tak nebeha, môžu sa to prepnúť, ale aspoň to nejak neruší. Tu si môžeš pozrieť, samozrejme, aby si videl ten prehľad takto, ktorý si myslím, že je oveľa lepší. No jasné. Môžu tam byť ešte pripojenia dvoch zariadení, to znamená ešte jedného prehrávača a druhého, to znamená, keď máš 4, vidíš všetky priebehy 4. Môžeš si zväčšovať, zmenšovať, ako to vyzerá, čo je úplne úžasná funkcia, pretože vidíš stop timey, breakdowny, build-upy, všetko, kedy môžeš mixovať. A takto to máme vertikálne. Ďalšiu vec vidíš hlavný master. Áno. No a čo je úplne skvelé podľa mňa, je, že na pravej strane sa nachádza história trackov, ktoré si hral. To nie oje kabáti, že nezahráš to isté. Už sa ti stalo ináč? Nie, nestalo sa mi to zatiaľ. Ja som kamaráta, čo za hodinu dal aj 3-krát ten istý. Podstatná funkcia, a ktorá je úžasná, môžeš vo všetkých troch displejoch vidieť svoje USBčko. Jo, to je jasné, to je tá sieť. To znamená, to je tá sieť, všetky tracky, DJ Toolmaster, akapely, všetko vidíš, môžeš uploadovať, rýchlo si posúvať, je to a rýchlosť je v pohodičke, myslím však. Rýchlosť je úplne skvelá. Samozrejme, treba mať rýchly kľúč, ktorý spracováva veľmi rýchlo informácie, je veľmi rotačný, takže všetko to závisí od toho. Posledná informácia, ktorú opakujem, je to, že je veľmi dôležitá príprava v Rekordboxe. To znamená, to, čo vidíš v Rekordboxe, vidíš aj na displejoch. Takže všetko je to len o tej podstatnej príprave, ktorú opakujem už asi 2 roky v Tegase. Áno, a darí sa ti to a ľudia, niektorí si to berú k srdcu. Presne tak. 2, 3 možno. OK. My si to ideme teraz celé v rýchlosti zhrnúť. Sme radi, že ste vydržali až doteraz, čiže dúfam, že video vás zaujalo. Tie zariadenia sú momentálne to najzaujímavejšie, najdrahšie, najúžasnejšie, čo v tom DJ-skom segmente existuje. Keď si spomenieme, kedy si to boli 2 gramofóny, 600 mixpult a to bolo, že wow. To boli nejaké určité finančné investície, ale toto už je akože v podstate taký automobil v strednej triede, taký lepšie vybavený. No, čiže v podstate
Rozmýšľam, že keď bolo treba kupovať tie gramce, tak človeka to možno nestalo toľko až ako to auto, čiže tie náklady na ten skutočne profesionálny veľký DJing idú trošku hore, ale je to logické, lebo sa menia trošku aj tie požiadavky. Tak skús ty dať nejakú svoju úvahu k tomuto celému, čo si tu dnes videl a predstavil. Ja by som to asi spravil, podotknem na dve strany, jednu negatívnu a jednu pozitívnu. Poďme najprv to zlou, ne? Poďme najprv to zlou. Tá zlá je, že naozaj ten DJ gear, ktorý pred sebou vidíme, je v ekonomickej triede, ktorú si myslím, že nemôže alebo nedá normálny smrteľník, ale skôr firma, ktorá s tým narába a naozaj to zarába peniaze, alebo či už rentalom, alebo samozrejme... No zase môžem povedať, že ten slovenský rental si to úplne neviem predstaviť, no. To je ďalšia vec. Takže to prvé negatívum je samozrejme tá ekonomická záležitosť. Druhá vec je, aktuálne, čo sme sa bavili, neexistuje na to case. To znamená, že to prenášanie si myslím, že... To netuším, akú má Pioneer predstavu, keď to chce, aby to mala rentalovka, ktorá to nosí napríklad na ten Tomorrowland, tak asi tam fakt to nosia v krabiciach, no. A posledná vec, spratnosť alebo umiestnenie v kluboch si myslím, že je ad jedna veľmi nebezpečné kvôli drinkom a neviem čo všetkému. A je to naozaj väčšie a nie každý klub je prispôsobený tomu, aby takýto veľký stav bol. Vieš si predstaviť čajočku, že sa ti prehne cez toto s dal... drinkom a že puk. Ja by som asi vtedy sa zbalil a ušiel rýchlo Takže čo sa týka tohto, no a samozrejme ideme na plusy. Vyzdvihnem opäť back-to-back funkciu, streamovacia záležitosť. A posledná vec je neskutočný prehľad, rýchla flexibilita hľadania trackov, videnie trackov, sledovanie priebehov, dotykovka, čo sa týka displeju. A myslím si, že toto využitie, ak by sme raz videli na Slovensku na nejakom festivale, tak vtedy si vieme povedať, že ten festival je úspešný. Áno, a na ňom určite budeš hrať. Tak ja ti ďakujem, že si prijal pozvanie do nášho nového štúdia. Chcem len pripomenúť, že tento set sa dá v tej house zakúpiť. Aktuálne je skladom a dodávateľ sa bude snažiť o to, aby bol k dispozícii, pokiaľ teda budete chcieť. Takže pokiaľ sa niekto našiel, kto má o tento set záujem, odporúčame. A už minimálne o jednom trošku viem, tak nebojte sa nám ozvať, vieme sa dohodnúť, tak aby sme boli všetci spokojní. A je našim najväčším záujmom, aby táto špičková technika niekde na Slovensku naozaj bola reálne nainštalovaná, či už to teda bude nejaký klub, alebo konkrétne nejaká rentalová spoločnosť. A ja budem veľmi rád, keď teba uvidím v nejakom promo videu, jak pri tom skackaš, tešíš sa a... Ja to isté. A že to tam je dobre, takže ešte raz ti ďakujem. Ďakujem za pozornosť, majte sa krásne.